keď mám odísť z tohto sveta, tak s touto chuťou, Pane Bože, čím som si ja toto zaslúžil? Svetlana, čím som si to zaslúžil? Ty čo si urobila? Jediné, čo ma zaujíma, je Ivanka. To je Boh. A to nám? Ty jej ukazuješ moje fotky? Julo. Ahoj, kráska. Chlapi, diviak, ale však si strieľal. Netrafil som ho. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.